Ahojte priatelia, tak koronavírus a informácie, ktoré nás ovplyvňujú a vytvárajú stres v spoločnosti, sa šíria. Samozrejme, netreba to brať na ľahkú váhu a je skvelé byť informovaný, no ale ja by som chcel povedať, že aj ten vírus, tá choroba je podľa mňa pre nás takou informáciou a pre ľudstvo, že niečo nerobíme správne. A ja som presvedčený o tom, že nás to má vrátiť k sebe a k tej vlastnej zodpovednosti za zdravie a uvedomení si toho, že tú imunitu máme v prvom rade vo vlastných rukách a že sa nemáme spoliehať až tak na ten externý faktor, dajme tomu rôzne prípravky, medicíny a tak ďalej. Prečo? Lebo vlastne teraz vidíme, že to nepomáha až tak v boji voči tomuto vírusu a že vlastne lekári nemajú tú vakcínu a že to najväčšie riešenie je ukryté v našom vlastnom imunitnom systéme, ktorý keď je silný, tak to krásne zvládne a nemáme sa potom čoho bať. No a tak pozitívne, poďme sa pozrieť na to, že akých 7 typov, ja mám pre vás 7 takých krokov, ktoré odporúčam a ktoré môžete spraviť a ja som si istý, že výrazne pomôžu k silnej imunite a k tomu, k tej sebadôvere vo vlastné telo, že sa nemusíme báť a že aj keď to príde, alebo príde ten vírus, tak to zvládneme. Takže ja som to písal aj do blogu, môžete si to nájsť na mojom blogu a je to v prvom rade vyčistenie stravy. Neviem, či viete, ale keď aj na vás ide chrípka a dáte si také, že čiastočné hladovanie a vyčistíte stravu od rôznych cukrov a bordelu, kľudne to môžeme nazvať takto, rôznych kryptonitov. Ja tak nazývam vlastne potraviny, ktoré živia zlé baktérie vo vašom tráviacom trakte, tak výrazne tým pomôžete telu, aby bolo odľahčené a aby tá imunita mala priestor na to, aby vedela pracovať, aby sme ju zároveň nezaťažovali. Takže vyčistenie stravy, orientácia len na kvalitné potraviny, čisté, minimálne spracované a poctivé potraviny. Druhý faktor je suplementácia vitamínu D3, ideálne spoločne v synergii s vitamínom K2. To si môžete doštudovať, ale D3 je kľúčový vitamín pre našu imunitu. No a problém je, že vlastne sme v zimnom období a máme ho menej, že ho môžeme prijímať vlastne na kožu priamo zo slnka. Takže odporúčam suplementáciu, my to dávame aj deťom doma a ja to suplementujem počas celého roka, pretože napríklad z mojej genetickej analýzy a poznatkov merania svojich biomarkerov viem, že ja, človek s vyšším pigmentom, potrebujem viacej vitamínu D3 v krvi. Tretí krok. Extra vitamín C, ideálne vlastne z kvalitnej zeleniny, ovocia v synergii, vlastne konzumácie zeleniny s dobrými tukmi. Aj keď vitamín C je rozpustný vo vode, ale v podstate je o to, aby sme zvýšili dávku a kľudne môže byť odporúčená vyššia suplementácia, opäť ako keď na vás ide chrípka, že dáte 1000 mg až viac vlastne nárazové vyššie dávky, ktoré podporia ten organizmus a sú na to aj štúdie, ktoré to v istých prípadoch jasne dokazujú. Číslo 4. Málo ľudí pozná a ja odporúčam a doma suplementujeme teraz glutatión. Glutatión to je taký master antioxidant, ktorý v podstate sa tvorí v pečení. On sa tvorí aj prirodzene, ale my vieme ešte extra kvalitným doplnkom podporiť funkciu a zefektívniť túto tvorbu, aby vlastne sme posilnili aj detoxikáciu pečenia a takto vlastne celý ten systém synergie v organizme. Peťka, dostatočný spánok a vlastne vyváženie toho balancu práce a oddychu a regenerácie. Toto je, ja si myslím, že ďalší signál pre našu spoločnosť, že niečo nerobíme v poriadku, ľudia sú vyčerpaní, unavení, zničení a tým pádom imunita je slabšia, výrazne imunita vtedy oslabená. Asi viete, že choroba často prichádza vtedy, keď aj v práci toho máte veľa a že vlastne ste nedospatí a tak ďalej. Čiže oddychnúť si, to je ďalší krok. Šeska, eliminácia potravín, na ktoré môžete byť citliví. To neznamená, že máte alergiu, ale sú napríklad neceliatické citlivosti na lepok, alebo sú rôzne potraviny ako lektíny, alebo potraviny s vyšším obsahom histamínu, ktoré vás zaťažia, alebo skrátka môžu vám robiť zle, alebo vlastne môžu vám poškodzovať
postupne škrabať tú stenu žalúdka a niektoré látky, keď máte napríklad leaky gut alebo to tzv. Prepustné črevo, tak prenikajú do krvi a výrazne stimulujú vašu imunitu. To je to, že keď niečo zjete, cítite sa slabý a tak ďalej, môže byť to, že tá imunita proti tomu bojuje a zbytočne ju falošne stimulujeme. Takže opäť je to o vyčistení stravy. Samozrejme je to veľmi individuálne, u niekoho to môže byť krávské mlieko, kaseín, potom to môže byť lepok, potom to môže byť aglutinin, môže to byť napríklad ten histamín, môže to byť iná látka, nejakých v podstate soji, estrogény a tak ďalej. To treba vlastne riešiť a najlepšie je vlastne takto aj trošku, že na nejaký čas eliminovať a vyčistiť stravu. No a sedmička, tak ako vyčistíte alebo dáte čiastočné hľadovanie a post, tak potom, keď dáte to jedlo, tak vlastne dajme telu to dobré, z čoho v podstate funguje tá naša imunita. A vlastne posledné štúdie a nové poznatky vedy jasne ukazujú, že kľúč k silnej imunite je vlastne stav nášho mikrobiomu. A to sú všetky baktérie a vlastne fungusy a veci, ktoré máme v našom tráviacom trakte. A vy keď máte dobré baktérie, tak oni vlastne spracujú aj rôzne vírusy, rôzne veci, ktoré tam sú, lebo máte silný mikrobiom. Ten mikrobiom nie je stresovaný, vlastne napríklad je krásny mukulus vytvorený v podstate na obale toho čreva, aby neprepúšťal, aby zachytával vlastne nevhodné látky, aby nešli do krvi. Takže veľmi dôležité je vlastne teraz doplniť prebiotika v prvom rade, pretože z prebiotík je dokázané, že dokonca vaše niektoré baktérie dokážu formovať vlastné probiotika. Ale samozrejme ani probiotika k tomu nie sú na škodu. Žinčica, brinza, naše v podstate kyslomliečné výrobky na úrovni, ktoré sú minimálne spracované. A vlastne v tejto synergii prebiotik a probiotik sa dostávame k symbióze, a teda k symbiotikám, ktoré naozaj najviac podporujú našu imunitu a vlastne naša imunita vychádza z toho tráviaceho traktu a takto si vieme výrazne pomôcť. Čiže odporúčam suplementáciu kvalitnými probiotikami a v strave doplniť cez vlákninu a cez vybrané potraviny prebiotika. Napríklad taká pravá čokoláda má veľký obsah krásnych prebiotik a vie byť skvelým jedlom, alebo takisto olivový olej, polyfenoly a takéto záležitosti. Všetky potraviny obsahujúce polyfenoly, vlastne tak polyfenoly sú výživou pre vaše baktérie. Takže napríklad do tohto by som investoval oveľa viac ako do rýže, cestovín a rôznych múk, ktoré ľudia nakupujú v obchode, aby sa zásobili aj ako na vojnu, lebo myslím si, že toto nám oveľa viac pomôže. No a posledný bod je vlastne taká, ja to volám, že klasika, hej, kde myslím si, že netreba moralizovať a je to každému jasné, že v podstate fajčenie, alkohol, fast food, taký vlastne povrchný životný štýl, také, že beriem, čo príde, neriešim v zmysle toho a vlastne potom sa spolieham na to, že však keď niečo príde, tak v lekárni si kúpim aj paralén a tak ďalej, alebo nejak to rozchodím, tak toto asi nebude fungovať. Takže takisto vlastne celkový životný štýl, dať sa vlastne trošku viac do súladu s prírodou. Napríklad ja odporúčam aj prechádzky v prírode na čerstvom vzduchu, ísť do tej prírody trošku z mesta, to tiež vie výrazne pomôcť. Takže zosumarizujem to, pozrime sa vlastne problému z očí v oči, čelíme nášmu strachu, vstúpme do ňoho, a vlastne možno potom zistíme, že sa nemáme čo bať, keď sa na to pripravíme. To znamená, čím som lepšie vybavený, či som viac vo svojej sile, tým viac dokážem čeliť tomuto strachu a tým viac moje telo mám seba dôveru, vlastne vo vlastnú imunitu a je to ináč spojené trošku aj s tou mysľou, že veríte v tomu, že vlastne vy ten vírus zvládnete, že on môže prísť, môžeme ho privítať, si tu, ale moja imunita, moje telo ťa zvládne, som v kľude, v pokoji a takisto potom viete viacej byť v kľude pre vaše okolie, pre vašu rodinu a verím, že to zvládneme a situácia sa pozitívne vyvinie. Ďakujem pekne.